Zašli sme na ďalšiu pamätihodnosť. Je to toto. Kto vie, čo to je? Ale je to pekné. Dostaneme vysvetlenie, nie? Čo to všetko je? Tak uvidíme. Ale je to parádne. Vyzerá to parádne. To je pre Cyrila. Cyril bola. Ale Cyril sa zase prekonal. No to je stále bolo. Je stále byť. Celkom slušne peklo. Tá tu sa uráže, tá tu. Bolo z toho urazené. Se nepáči bagety drahé, rozdeli nedobré, nešaštínske. Čo to je? Čo to je? Zajdi si neurážlivú. Mal si nájsť neurážlivú. Tak proste idem hľadať majiteľstvo.